No halo, dneska si teda ukážeme, jak sa nastavuje celý Betaflight na čerstvo postavenom drone. Všetko vám vysvetlím, ukážem vám všetky tie základné taby a podobné veci, ktoré potrebujete vedeť na to, aby ste si to spojaznili. Znie to zložito, ale je to celkom jednoduché, keď viete, čo robíte a nemusíte sa toho nejak extra obávať. Budeme to robiť na tomto Synelogu, v podstate je úplne jedno aký dron máte, keď má Betaflight a je to quadcoptera, tak to funguje presne takisto pre každý. Potrebujete si proste nastaviť motory, receiver, ESC a nejaké také tie základné ďalšie settingy, ktoré uh, každý uh, dron potrebuje mať uh, zmenené. Môžeme sa toto rovno pustiť, ja si tu pekne nahrávam obrazovku a budem vám hovoriť, že čo sa vlastne deje. OK, takže sme v Betaflighte prvé, čo by sme mali urobiť je, keď ste si čerstvo postavili dron a chcete proste čo najlepší performance, tak hodiť tam najnovší Betaflight. Nikdy nezaškodí ma ten najnovší firmware Betaflightu. Betaflight sa vždy vyvíja, vylepšuje, menia sa v ňom veci a teda určite je do, dobré, keď si na čerstvý build rovno pacnete tú najnovšiu verziu. To sa robí celkom jednoducho. Potrebujeme sa dostať do tohto flasheru a keď máte novú dosku, na ktorej ste nič namenili, tak tento autodetekt by mal fungovať. Toto je target. Je to v podstate ten typ tej dosky, ktorý chcete použiť. Je ich tu strašne veľa ako vidíte, ale teda vy môžete buď používať tento autodetekt, alebo ešte predtým, než čokoľvek spravíte, tak môžete ísť sem a sem sa pozrieť, že aký to je target. Tu máte napísané target, dvojbodka a toto beta fpv F722 STM bla bla toto je aký to má procesor. Toto je ten target, tento, toto stredné beta FPV F722. Dobre, takže idem, môžeme si flashnúť tento firmware. Keď vám pôjde teda auto detect, rovno si vyberame najnovší beta flash 431, momentálne je najnovší firmware. Možno budete mať neskôr už lepší, nejaký novší, ale teda tento je momentálne najnovší, keď ja to robím. Tuto dole si klikneme load online. Vy si ten firmware dokážete stiahnuť aj manuálne a potom by ste ho dali load firmware local. Keby ste flashovali nejaký custom vlastný firmware, ktorý ste si napísali, tak by ste používali tento lokálny flash, ale teda to by ste asi nepozerali toto video. Musíte dávať pozor, nesmiete odpájať ten flight controller pri tom, lebo by ste ho dokázali briknúť. Ako sa to hovorí, briknúť, že prestane fungovať, ale Uh, nemusíte sa nejak extra obávať toho, lebo vždy betaflightové flight controllery sa dajú uh, vrátiť naspäť a flashnúť od znova. OK, takže skúsime, či nám to pôjde. A tento flight controller dokonca to zvládol aj sám. Niekedy to proste, niekedy teda musíte sa pohrať so všetkými hotfixami a vecami, že nevidí to ten flight controller dobre, alebo nevie sa zapnúť tento DFU mod, to je tento mod pre flashovanie. Uh, a ten viete teda zapnúť aj manuálne tým, že stlačíte gombiček na tom flight controlleri a naraz ho zapojíte. Vždy keď flashujete na nový Betaflight, Flight, e, tak si tam nahodte rovno toto, že full chip erase. To urobí to, že vymaže vám to celý ten, celú to FC, aby e, tam neboli žiadne chyby v tom, že to nejako pomiešalo tie nastavenia, ktoré tam boli predošlo. A ako vidíte, že nám to tu napísalo Programming Successful, takže môžeme Re rebutnúť flight controller, odpojiť USB, zapojiť USB tak, a môžeme sa napojiť. Toto vám hneď ako prvé vybehne tieto apply custom defaults. Uh, určite to urobte, dajte proste apply custom defaults, to vám náhodí, uh, čo tento target má v sebe nahádzané a uh, proste bude vám všetko fungovať tak, ako by malo. Tak, rebutlo flight controller, ideme naspäť. Teraz nám na tu píše ďalšie srandy. Všetky tieto veci my si v podstate urobíme a to je nastaviť si protokol pre SC, na akcelerometer si nakalibrovať a určite ešte ďalšie iné veci, ktoré vám tu poukazujem. OK, takže prvá vec bola na akcelerometer. Proste dajte si váš dron rovno niekam na stôl a proste kliknite calibrate a on sa proste nakalibruje a potom pekne vám bude ukazovať, že jak sa vám točí ten dron doľava, doprava a podobne. No teraz, ak ste si všimli, že napríklad ten dron sa netočí tak, jak si vymyslíte, že proste vpredu nie je vpredu. Ja napríklad teraz ho točím dopredu a on sa točí dozadu a doľava. Takže toto si musíme vyriešiť teraz momentálne. Tento flight controller je all-in-one board a to znamená, že 90% času sú tieto dosky namontované šikmo, že sú proste e, 45 stupňov otočené, to znamená, že aj náš flight controller očividne tak je, len v tomto drone je namontovaný rovno, takže ho musíme o 45 stupňov akoby otočiť v softveri. To spravíme hneď prvé, ideme do Configuration tabu, Port tab ešte preskakujeme, ten si ukážeme hneď za chvíľu. No a my teraz potrebujeme urobiť to, že pozrite sa na šípku na vašom flight controlleri. Vždy ten flight controller má šipku, že ktorým smerom je dopredu a na mojom to je teda v podstate urobené to tak, že môj flight controller je otočený hore nohami a ešte aj o 45 stupňov. Takže my musíme napísať tuto, tento pitch, dáme 180, že sme ho akoby otočili, dáme safe napojíme sa naspäť a pozrieme sa na, naspäť do tohoto port stabu že či už je dopredu, dopredu. Tak, teraz je vrch hore, už tak ako má byť, ale doľava, doprava a dopredu sa tu nám stave nesedí. Potrebujeme tento flight controller ešte otočiť. OK, a to je tento jav. To je jav, je tento movement, v proste koľko stupňov je otočený v, na, rovnom, na rovnej ploche. A potrebujete urobiť len to, aby ste proste trafili ten správny uhol väčšinou mne sa nad tým nechce rozmýšľať a vždycky len tam proste hodím prvé číslo, čo ma napadne a uvidím, že akým smerom sa to potočilo a potom podľa toho to už upravím. Takže mne sa zdalo, že dopredu máme dozadu viac menej, takže potrebujeme ho otočiť o 45 stupňov doprava. A doprava je plusové číslo, teda v podstate 45 a doľava je minusové číslo, takže minus 45. OK, takže teraz to máme nastavené takto, že očividne, keď ho nakláňam dopredu, nakláňam ho dopredu a ten dron sa točí doľava. To znamená teda, že ešte potrebujeme ďalších 90 stupňov doprava. Takže k tomuto číslu ešte pridáme ďalších 90. A to je 135. A teraz by sme to mali mať už presne tak, ako potrebujeme. Môžeme to skontrolovať. Dopredu je dopredu, doprava je doprava, doľava je doľava dozadu je dozadu. OK, takže ďal toto bola prvá vec, tieto alignmenty, že aký smer máte flight controller, to musíte spraviť, ináč vám to nebude lietať, rozháď vám to všetko, bude to proste... Buď, Za prvé, buď ho ani ne, nebudete vedieť armnúť, aby ste roztočili motory, alebo ani nebudete vedieť proste, uh, keď vzlietnete, hneď sa vám vypne alebo prekoti. Ďalšia vec, ktorú ja rád robím, ale není až taká dôležitá a dokážete aj bez toho lietať, je tento Arming Angle. Uh, toto je uhol, v ktor ktorý môže byť na maximálne naklopený ten dron na to, aby sa dal zapnúť. Toto je bezpečnostná vec, uh, aby ste si napríklad ten dron nearmli v, v rukách, aby ste sa neposekali, ale to si vyriešime iným spôsobom, aby sa toto nedalo spraviť. Takže keď chcete, aby sa ten dron dal zapnúť, aj keď je uh, hore nohami, aj keď je v uhle, alebo akokoľvek, keď ho položíte nejak krivo, tak proste toto číslo prepíšte len na 180. Ďalej, len taká rýchla vec, jedna otravná. Tuto BIP, Flight Controller, is power from USB. Uh, toto robí to, že keď uh, máte nastavený pípak, keď strátite signál napríklad, uh, tak uh, s tým, že toto máte zapnuté, tak vám bude ten dron pískať jak bláznivý, aj keď máte ho proste len na stole a, proste, a nemáte zapnutý ovládač. Takže toto ja rád vypnem. Uh, ďalej máme tento D-shot beacon. Keď nemáte na svojom drone žiadny pípač, tak ako keď ho zapojíte, on zapíska motormi, tak viete nastaviť to, aby pískal motormi, aj keď ho vy nastavíte, aby pískal v Betaflighte. Takže obidve tieto veci doporučujem zapnúť. Pokračujeme ďalej. Konfiguráciu máme viac menej hotovú, tu už toho viac není. Sen si môžete možno napísať, ako sa volá váš dron, ale to ja nepoužívam. Tento FPV Angle Mix e, určite tiež nepoužívajte. Naučte sa lietať tak, ako e, ten dron reálne lieta a nepomáhajte si žiadnymi zbytočnými e, figlami, lebo e, do budúcna vám to len e, š, e, stiažší všetko ostatné. E, tento Power and Battery Tab, väčšina e, tých flight controllerov už sú nastavené správne ale keby vám to nefungovalo, skúste si pogoogliť na stránke toho flight controlleru, že aké sú so správne dáta pre tieto okienka, ale väčšinou teda je to správne a ešte na all in je to ešte väčšia šanca, že to bude správne. Ďalej máme tu v tomto power battery minimálny cell voltage a maximálny cell voltage. Ja tento cell voltage rád kliknem takto o 0,3 to, to je len detekcia toho, že koľko vo, článkov v baterku máte. A keď máte teda prázdnu 6-článkovú baterku, niekedy vám to vie zadetekovať ako plnú 5-článkovú baterku a potom zrazu váš dron je, že á, však táto baterka je plná, ale je to vybitá 6-článková a zletnete a zistíte, že proste instantne ste si ju odpalili a vybili ste ju do nuly. Takže toto si preklikneme na 4,35%. Ďalej môžeme pokračovať do presetov, toto je veľmi super vec, ktorú pridali v nedávnych verziách Betaflightu. No a ideme sem a tu vidíte milión všelijakých nastavení, uh, Toto sa nemusíte, my potrebujeme v základe len jedno alebo dve. A to sú teda hlavne, že vybereme si aký máme RC link, aký používame protokol a podobne uh, na lietanie. No a ja uh, používam osobne uh, toto Express LRS a nájdeme si, ktoré používam. Ja používam Express LRS na 250 Hz, klikneme si takto, Vybereme si tu, že čo, aké používame drony. My máme Ultra Cinematic, lebo toto je Cinewoop. keby ste chceli lietať freestyle alebo závodný, tak toto si sem kliknite. Používame Serial, receiver, toto je receiver, ktorý je externe namontovaný na doske a nie je integrovaný v doske, aj také sú a ja používam tento voltage, toto je čo vám posiela naspäť do rádia v okuliároch ja mám len ten single cell voltage že vám to delí šiestimi a potom máte z toho jeden článok no a potom tento actual center um, nikdy som to nepoužil, neviem čo to ani robí konkrétne, ale nezaklika vám to a je to v pohode bez toho, takže môžete si o tom buď viac zistiť, alebo pozrite sa, že ako to funguje No a teraz len stlačíme pick. A to je v, v podstate všetko, čo potrebujeme v presetábe. Ešte by sme si vedeli tu nastaviť iné veci, ako napríklad filtre alebo nejaký základný tún a podobné veci, ale e, ako začiatočníkov vám to nedoporučujem. a keď už budete viac pokročili, už budete vedieť, ako to funguje a budete si schopní vybrať sami správny. Potom ako sme to teda e, si pikli, tak radšej dajme seven reboot, lebo veľa vecí sme, e, sa zmení a... Uloží sa nám to a nezabudneme na to, že sme to neza ne nenastavili. Ďalej ideme do PIDs a Tuning. E, toto je taký tab, ktorý by som vám doporučoval nechytať na začiatku. Jediné, ktoré by ste mohli pomeniť je tento Rate Profile. Toto robí to, ako sa vám rýchlo dron točí a akú má veľkú, vysokú senzitivitu. E, ja lietam osobne veľmi podobne k tomuto základnému Betaflightovému, takže doporučujem vám kľudne si tento nechajte, je to úplne v pohode, uh, alebo teda keby ste chceli moje osobné rates tak ja lietam Betaflight základné 667 rýchlosť maximálna a mne to úplne stačí rýchlejšie sa proste točiť nepotrebujete a hlavne na začiatok keď v tom ešte nemáte takú citlivosť v tých prstoch a ten zvyk toho, že jak sa čo deje tak určite čím nižšie rates, tak tým lepšie. Tento expert mod, tuto čo vidíte hore, zakliknite si ho. Pribudne vám tu dosť ďalších iných tabov, v ktorých viete nastavovať veci. Zatiaľ to nepotrebujeme nejak extra, ale dostaneme sa k tomu aj ďalej. Ďalej ideme nastaviť tieto, tento receiver náš. Sme tuto v receiveri. My potrebujeme, ako nám to už samé nastavilo, z nejakého dôvodu CRSF. Toto je proste protokol Crossfire a tento protokol používajú viaceré e, protokoly, viaceré RC linky, ktoré viete mať vo svojom rádiu, ako napríklad samotný Crossfire, ktorý je od TBS, e, TBS Tracer, e, ďalej ho používa samozrejme Express LRS a to používame my, takže zacvakneme si Crossfire a hotovo. E, ďalej, keď používate DJI, tak e, na... To, aby ste videli signál v okuliaroch správny, tak tuto máte RSSI channel. Toto je channel, ktorý vám z týchto niektorých bude ukazovať, že ako veľa máte signálu. Pre Express LRS je ten správny, ktorý vám bude ukazovať LQ, Link Quality, to je kvalita vašeho signálu, je AUX 11. Takže si ho rovno zacvaknite. No a teraz môžeme odtiaľto ísť preč, dáme si safe a môžem pokračovať ďalej. Uh, preskočíme tu pár tabov a k tým sa vrátime potom, ideme do Motors. OK, v Motor taboch to vyzerá takto, je to veľmi jednoduché. No a my potrebujeme si nastaviť teraz protokol pre motory. Takže tuto máme ESC lomeno Motor protokol, vyberieme si, máte tu veľa na výber a len pár ich je tých, ktoré vy potrebujete. Uh, vy si všímajte len tie, ktoré sú D-Shot. Tieto tri, ktoré sú D-Shot, tak tie sú naše. Uh, my si môžeme pacnúť tento najvyšší. Ono to závisí viac menej od toho, aký máte výkonný procesor na tom uh, flight controlleri. Keď máte F4 flight controller, dajte si DSHOT 300, keď máte F7, dajte si DSHOT 600. Uh, v podstate to len robí to, že akú veľkú uh, máte odozvu v tom, že ako tie motory rýchlo komunikujú s tým flight controllerom, ale ja osobne medzi D-600 a D-300 rozdiel nepoznám, takže to je úplne jedno. Ne, vôbec vám nemusí vadiť, že máte len D-300, keď máte F4 Flight Controller. Uh, ďalej tu máme Bidirectional uh, Dshot. D-Shot. To je špeciálny feature, ktorý má uh, BL Heli. To je zase ako je Betaflight na vašom Flight Controlleri. BL Heli je software, ktorý beží na vašom ESC, -čku, na vašom Motor Controlleri. Uh, BL Heli S Podporuje na najnovšom, úplne najnovšom Betafinvery tento bidirectional D-shot a BL heli 32 ho podporuje normálne. A toto vám po pomáha v tom, že filtrovanie tých vibrácií z motorov je o mnoho jednoduchšie a rýchlejšie sa deje, takže váš dron lieta lepšie automaticky, keď máte toto zapnuté. Takže keď to vaše ESC podporuje určite si update ESC na najnovší vaš firmware keď, by ste, keby, keby, keď máte BLHeli S alebo na ňo nahodte BlueJ firmware to je veľmi podobné tomuto našemu tomuto najnovšiemu BLHeli ale teda BlueJ firmware je custom firmware, ktorý developujú ľudia, ktorí si ho robia sami a v niektorých veciach je trochu lepší ako ten klasický hely, Napríklad v tom, že tá PVM frekvencia tých motorov je meniteľná, že máte viac ich na výber, ale to je veľmi zložitý topik, ktorý v podstate ešte vás nemusí ani zaujímať, lebo keď pozeráte toto video, tak by ste si ani nevšimli rozdiel v tom, že aký je tento PVM protokol nastavený. Dobre, takže na to, aby sme si flashli ESC, potrebujeme to, že rebootneme celý flight controller. Musí byť zapojená baterka do tohoto, aby naš, naše ESC bolo zapnuté, lebo ono nedokáže byť zapnuté z USBčka. Tak a na tejto stránke escconfigurator.com uh, si to vieme nastaviť. Takže tuto vidíte toto zelené, kliknete si na to zelené, vyberete si toto Betaflight STM bla bla bla, Kliknete si pripojiť a teraz vám tu nabehne toto ešte raz, že Connect sa vám odomkne toto zelené, kliknete na pripojiť a teraz ste pripojení k tomu ST. Uh, musíte ho dať prečítať, tu je read settings, že prečítať všetky settings, všetky veci, čo na tom ST sú napísané. Tak, a očividne na nemáme uh, Bluge 016, čo je z nejakého dôvodu nám nepodporovalo ten pvm keď som si myslel že tam blu už je a bol ale teda asi si ich musíme flashnúť na novo tak tu si dáme flash all uh, toto nemente to si samo zistilo že aké to sú esc uh, keď chcete ešte raz to prekontrolovať uh, viete sa vrátiť sem a tuto to máte napísané esc1 gh30 je to typ esc gh30 všetky 4 sú gh30 a tuto si to samo zistilo. Nemente to, lebo keď to zmeníte a flešnete, vaše SCD. dokáže byť úplne že vybavené a už ste doletali. Toto není ako Beta Betaflight, že keď tam niečo zle flešnete, tak viete to jednoducho napraviť a dajme tomu, že keď, to urobíte, tak by ste potrebovali všelijaké flešovacie adaptéry a podobné srandy na, na to, takže fakt, že nechytajte sa toho. OK, dáme najnovšej, a toto je to, čo som vám hovoril, tie PVM frekvencie. Čím menšie motory, tým väčšia PVM frekvencia. Takže dajme tomu, že keď chcete závodiť, 24. Keď chcete lietať freestyle, 48. Keď máte nejaký malý tiny whoop, alebo nejaké malinké droníky, čím väčšie, tým lepšie. A to vám dá aj zvýšený flight time v niektorých situáciách. Ale teda my, my si hodíme 48, čo je taký pekný stret. Tak a môžeme to flashnúť. Teraz musíme čakať, ničoho sa nechytať a modliť sa, že sa nič nestane. Flešuje nám to posledné ST, potom to by nám to malo už fungovať a mali by nám tie bidirectional D-shot uh, byť použiteľný. Keď budete flashovať firmware a niektoré budeme mať z týchto iné číslo, takto vyrobiť vie robiť problémy. Vždy máte na všetkých 4 ESTčkách rovnaký firmware. Ono to dokáže fungovať aj s iným, ale vždy je najlepšie, keď máte rovnaký, lebo nebudú tam všelijaké zvláštne zmeny v tom. Na to, aby sme sa dostali do Betaflightu, musíme teraz celý dron odpojiť a zapojiť. A môžeme ho zapojiť naspäť, otvoriť Betaflight a napojiť sa naspäť do nášho motorstabu. Vidíme zase 100% erory, teraz zapojíme naspäť baterku a mali by zmiznúť a? toto je ste očividne zvláštne a musel som cvaknúť tento unlock to som ešte nikdy nevidel takže ďalšia chybička ktorá sa môže stať takže vidíte 0 erorov keď tie erory stúpajú na viac ako 1% tak niečo není v poriadku uh, musíte dávať uh, aj ke, uh, keď netočíte z motormi keď stúpajú na viac ako 1% Uh, pozrite sa, že či nemáte veľa nejakého uh, nejakého rušenia alebo čohokoľvek v, tých, uh, v tom flight controlleri, aby vám to proste nerušilo a aby vám nebobli tie motory za letu. Keď máte moc veľa tých percent tohoto, uh, viac ako dve alebo vi vi dokonca viac ako jedno a pol by som povedal, tak proste vypnite bidirectional D-shot pre istotu ten dron vie lietať v pohode aj bez toho ale vám to vie robiť väčšie problémy ako pomáhať, keď máte také veľké error percenta. Ďalej e, máme tu motor Idle, ten si zvýšime trošku viac, lebo tieto menšie motory ako na tomto Sinebupe sa trošku z nejakého dôvodu ťažšie roztačajú. Na normálnom 5-Inči väčšinou je normálne, keď máte okolo 5%, takže si tam nahoďte 5%. Toto je koľko va, má váš motor magnetov. E, je to dôležité skontrolovať, e, týchto 14 magnetov je bežný počet na veľké 5-inch motory, teda veľké no na 2207, 2306 a podobné takéto motory, veľkosti. Tieto motory, čo mám ja, sú 2004, ale aj tak majú stále 14 magnetov, ale nemusí to byť vždy pravda. Takže keď máte nejaké iné motory ako štandardné motory na 5-inch, skontrolujte, orátajte si tie jednotlivé magnety na tom točiacom, na tej točiacej sa časti toho motora a zistite že koľko ich je, napíšete ich tam a môžete si dať save. OK, ďalej ideme sem, OSD. Uh, toto je to, čo budete vidieť na vašej obrazovke uh, v okuliároch. Vidíte tu, že low voltage, uh, to je warning element, uh, element toho nejakého výstražného. Uh, tento napríklad DJI okuliare nepodporujú z nejakého dôvodu, je to hlúpe, lebo vám veľmi vie pomôcť v tom, že čo sa vám deje s dronom, keď vám tam začne čo blikať, tak viete, že niečo je zle. No a DJI vám tento neukáže no, ja jediné veci čo používam tak je e, toto battery current draw to je že ako veľa amperov ťaháte to si hodím sem do stredu e, potom koľko miliamperov som minul z baterky že keď máte 1500 miliamperov baterku a minuli ste z nej 800 tak viete že už je na čase sa nejak začať vrácať, lebo už ste za polovicou toto je battery voltage toto je celý voltage e, celej baterky na začiatok vám doporučujem určite si dať tento celý a potom pre zjednodušenie si hodiť tento battery average cell voltage, aby, vám, aby ste tam v hlave nemuseli počítať, že deleno 4 alebo deleno 6. Toto je celá baterka a toto druhé je rozdelené na články. Takže vždy baterka do menej ako 3,5 V by ste nemali ísť a keď vidíte 3,5 V, viete, že už by ste mali ísť naspäť a to si viete zapamätať potom dokopy, keď si to budete porovnávať s tým celým voltageom, Takže určite obidve si nechajte zapnuté. Ďalej, my sme si nastavili v receiver tabe toto link quality. Tento konkrétny element v DJI okuliároch nefunguje, ale keď máte analog, toto je najlepšie, čo si môžete nastaviť, keď používate jedno z týchto moderných linkov. Toto vám dá dobre vedieť, že ako e, ste ďaleko teda v podstate aký máte signál e, veľmi podobný stat som teda nahodil do okuliarov pre DJI a to je tento RSSI value my sme teraz vlastne v podstate urobili to že Betaflight si myslí že LQ ktorému číta v tom channeli je RSSI a RSSI funguje od 0 do 100% takže to je veľmi jednoduché si zapamätať proste keď ste niekde nižšie začne vám tu už padať pod nejakých 70 alebo podobne viete že už ste veľmi ďaleko a že už by ste mali dávať pozor na to že či, že či neviete stratiť signál a podobne určite musíte mať v okuliáru že aký máte signál no a to by bolo ohľadom OSD všetko to si vložíme no ďalej tu máme videotransmitter tab toto ja nemusím nastavovať ja mám DJI systém ale keď máte nejaký analogový vysielač tak to musíte nastaviť, lebo vám nepôjde, nepôjde ovládať váš, e, váš channel ani váš output power, napríklad vaša vý, e, výkon e, vašeho vysielača. No a to viete jednoducho nastaviť tuto v prísetoch. Tu si vyberete VTX. No a jedno z týchto, v, e, z týchto prísetov, ktoré tu sú, by malo byť e, to vaše. Ak tu není to vaše, tak na stránke tohoto vašeho VTX alebo výrobcu toho VTX by mal byť tento VTX table sa tomu hovorí a ten proste jednoducho skopírujete a vložíte ho sem do tohto do tohto control panelu a napíšete save a ono vám to uloží a nahodí sa vám to tam samé. Dobre, ďalej čo potrebujeme spraviť je nastaviť si módy tieto mody sú, ktoré ja používam, dôležité sú ARM, pri ARM, Beeper. A napríklad, keď vy chcete, môžete si nastaviť Angle mod, to je, že vám to drží rovno váš vaš, vaš, uhol a vy len dávate doprava doľava, že či chcete ísť doľava, doprava, je to také viacej DJI dronové ale nedoporučujem vám používať tento mod, lebo nenaučíte sa s ním dobre lietať, je to veľmi limitujúce a určite vám to nepomôže v budúcnosti, lebo bez tak sa budete musieť naučiť ten celý akromot. Ale môžete si ho tam teda nahodiť pre istotu, keby ste potrebovali záchranu, že ho rýchlo cvaknete, a keď idete do niečoho naraziť a sa vám vyrovná dron, ale neberte to tak, není to ako DJI FPV, že yeah, ej, máte tam gombiček na to, že ten dron zastane, on nezastane, on sa len vyrovná a stále pôjde tým istým smerom, lebo jeho zotrvačnosť stále zostáva, takže ho musíte zabrzdiť vy. Ďalší mod, ktorý je super, je Flip Over After Crash. Toto je, že keď ste hore nohami prekotení niekde na nejaké rovnej plošine, na nejakom betóne alebo na nejakej nízučkej tráve, tak zapnete tento mod a viete sa vašimi motormi, vaše motory sa proste zapnú opačne ako keby a pohnete stikom a viete sa preklopiť naspäť. Ok, tieto mody väčšinou ja používam, teda minus tento angle mod, ale uh, ktorý si viete nastaviť proste na čokoľvek, ja ho odhodím preč, lebo, uh, nech si, to, na, lebo si to nastavím ja pre seba. Ok, takže na to, aby sme si nastavili tieto mody, musíme mať spojaznený náš ovládač a toto je ELRS, takže musíte si flashnúť receiver so svojím heslom. Uh, vy máte v svojom ovládači vysielač, ten má na sebe napísané teda v sebe zapísané v softvéri, aké heslo chce uh, a ten príjimač musí mať rovnaké uh, to znamená, že musíte do, neho nový firmware, musíte do neho nainštalovať nový proste to heslo a na to mám presne ďalšie video tiež venuje sa LRS bude v popise, je to dl zdlhavé video a vysvetlím tam všetko pod podrobne, že ako sa z LRS pracuje nás receiver sa flashuje. Uh, ako som povedal v tom videu, všetko je vysvetlené. Je to fakt jednoduché. Proste cez Wi-Fi flashnete z telefónu receiver a je to rýchlovka. Lost. Tak, ako ste počuli, naše rádio už je spárované, už rozpráva, strátilo signál, lebo som vypol dron. Teraz môžeme prísť k tomu, že ideme si zapnúť ten receiver. My sme ho nastavili, že aký je, Teraz potrebujeme nastaviť, že kde je zapojený. To je v tomto port stabe, ako som povedal. Toto je, sú všetky tie vaše UARTy. Vidíte tu UART 1 2, 3, 4, 5, 6. No a my, naše DJI uh, uh, systém, máme zapojené na UART 1 DJI systém zapína, uh, sa zapína tak, že túto configuration lomeno MSP zapneme a náš príjimač je zapojený na... UART 6 ako si pamätáte alebo teda keď ste videli predošle video kde som tento dron staval, tak ho zapneme tu a dáme save tak a teraz keď sa pozrieme do našeho e, receiveru tak by sme mali vidieť že sa tam niečo deje no a ako vidíte tu sa ten dron točí jak blázen a na to je jednoduché vysvetlenie tento channel map e, je iný ako ja mám osobne v ovládači ja používam tento TAR. Uh, proste používal som ho už dlho, zvykol som si na ňo. Uh, je to jedno, ktorý používate, proste to je len poradie toho, že ktorý channel je 1, 2, 3 a 4, ktorý je ktorý. Uh, Save a zastaví dron. OK, a teraz vidíte, že keď hýbem s týmto ovládačom, tak dron na tom obrázku sa hýbe. Teraz si môžete skontrolovať, že či máte všetky smery správne. Tak žiadam. Ja doľava, doľava aj doľava, doprava aj doprava, dopredu je dopredu, do, dozadu je dozadu a plyn, pridám plyn, uberiem plyn, pridám plyn, uberiem plyn a smer doľava doprava, točenia doľava doprava. Takže všetko mám správne. Ďalšia jednoduchá vec, ktorú potrebujeme nastaviť, není to, že úplne nutné, ale je to veľmi dobré nastaviť, aby ste mali presné rádio, je to, že pozrite sa, že koľko máte maximálnu pozíciu a najmenej pozíciu tohoto čenelu. Keď dám plyn na nulu, tak mi to píše 988 a keď pridám, mi to píše 211 alebo okolo nejakých tých 10. Toto všetky rádia, ktoré používajú OpenTX, majú tento problém, že sú proste o 10 hore dole nepresné hore a dole. No a to vieme jednoducho vyriešiť. Všetky channely fungujú takisto. 988, 2011, 988, 2011, Všetky tieto čenely majú rovnakú nepresnosť, lebo toto rádio proste taký signál vysiela. No a my jednoducho rýchlo urobíme len to, že skočíme sem do tohto uh, konfiguračného uh, príkazového riadku, nemusíte sa toho báť, nie to nejaké turboprogramovanie, môžete to tam len proste jednak jednej, tak jak to ja píšem, to tam napíšete. Potrebujeme RX range, dáte si enter a vidíte tieto všetky komandy, ktoré tu sú tak toto sú prvé 4 channely. Programátori radi začínajú nulou ako jednotkou, to znamená, že 4 channely sú 0, 1, 2 a 3. Teraz potrebujeme, že skopírujete si to takto, jak to je, vložíte si to sem a prepíšete to na 9, 8, 8, 2, 0, 1, 1. Dáte Enter. A to isté urobíte na všetkých ostatných channelov. Keď dáte šipku hore, šipka hore, šipka hore, šipka hore, šipka hore Všetky predošlé komandy vám to ukladá. To znamená, že keď dám ja takto pekne že 988 2011 enter, teraz keď dám šípku hore tak mi sa nabehne tento istý, prepíšem jednotku len na dvojku, prepíšem dvojku na trojku a napíšem save. A hotovo. Máme nakalibrovaný náš channel map. Teraz keď som na 0, mám 1000 keď som na maxime mám 2000. Od 1000 do 2000 je to správne rozhranie. Keď máme toto urobené, môžeme sa rýchlo vrátiť k tým modom. Teraz sa nám už pôjdu nastavovať. Teraz jednoduchá vec. Tuto z tomto okienku si vyberieme, len automatic a stlačíme ten switch, ktorý chceme použiť. Takže u mňa to je tento klik a označil sa mi. Keď vidíte tú malú žltú bodku, ktorá sa tam hýbe, tak to je tak, to je smer, ktorým ste stlačili. Ja chcem tento switch, aby bol aktívny, keď je dole. Vidíte, že mi skočila bodka na 2000 a táto žltá čiara ju presuneme na to, aby bola nad tou 2000 a to isté urobíme na všetkých ostatných. Takže pískanie, ja si nastavujem sem. Dokážete mať aj na tom istom channeli viacej funkcií, takže napríklad pískanie a tento flip ja mám tam isto, takže mi obidve dokážu fungovať naraz. A tento priarm, ako som hovoril, to, že aby ste si nedosekali prsty, keď si nastavíte tých 180 arming angle v konfigurácii, tak toto je vaša bezpečnostná fíčura. Tento priarm je proste tlačidlo, ktoré musíte stlačiť naraz s armovým tlačidlom, aby váš dron sa zapol. Dáme safe a nastavíme si priarm ešte na tento zadok. Tak a máme to aj tak, jak sme chceli. Takže funguje nám tento switch. Máme tu flip. Máme tu pískanie. Ako počujete, tak aj píská dron. Vypneme. Máme arm, ktorý je vypnutý. Arm je vypnutý vždy, keď máte zapojené USB, aby ste si proste nearmili na stole. A náš priarm. Všetky switchy nám fungujú. Takže môžeme pokračovať do toho motor tabu nakoniec a teraz si nastavíme ešte smer motorov a potom máme všetko už. Dobre, v motor tabe vidíme, že proste nám tu všetko sedí viac menej, alebo sme to už predtým nastavili. Teraz motory by sa mali točiť podľa tohto diagramu. Ja moje motory mám Motor Direction Reversed, že sú opačne ako default Betaflightu, ako základné nastavenie. Z toho dôvodu, že toto nastavenie robí to, že motor mi točí smerom od kamery dozadu, takže keď posekáte nejaké listy, tak vám všet, všetok ten bordel nenalieta na vašu kameru a budete stále vidieť. Teraz potrebujeme urobiť jednoduchú rýchlu vec, vyskúšať či sa motory točia. Zapojíte si baterku, nesmiete mať vrtule na, nahodené. Určite si dajte dole vrtule, lebo vám to tu rozseká celý stôl a e, keď máte dole vrtule a, ide, a ste ready na to vyskúšať ten dron, tak tuto máte I understand the rigs, the propellers are removed. To znamená, že teda rozumiete tomu, že čo sa môže stať a vrtule sú dole. Zakliknete to a teraz váš dron je ako keby armnutý a viete točiť s motormi. OK, a ja roztočím motor 1. A vidím, že sa točí. Roztočím motor 2. Roztočím motor 3. Roztočím motor 4. Všetky 4 fungujú viac menej, ale teraz potrebujeme urobiť to, aby nám išli správnym smerom, čo je tiež veľmi dôležité. Máme tu náš dron, máme tu Betaflight a vidíte, že tu máme motor 1 v pravo dole a keď roztočím motor 1, roztočí sa mi motor v dole. To potrebujeme zmeniť. Na to tu máme tento... Reorder Motors. Takže na to, aby ste to mohli spraviť, musíte vypnúť túto srandu a ideme na to. Reorder Motors. Kliknete Reorder Motors, dáte, že chápete, vaše riska, že to riskujete a že máte vrtle dole. Zapneme. A teraz klikáte na ten motor, ktorý sa točí. Tu vidíte, že mne sa roztáča lavý zadný. Kliknem na lavý zadný. Teraz sa mi začne točiť nejaký iný točí sa mi ľavý predný. Tak kliknem na ľavý predný. Teraz sa mi točí iný. Točí sa mi pravý zadný. Kliknem na pravý zadný. Teraz sa mi točí tento posledný pravý predný. Kliknem na pravý predný. A dám save. Tak a týmto sme si nastavili ten motorový správny poriadok, že aké kolkatka číslo motor je kolkatka. Takže keď teraz roztočím motor 1, tak sa už netočí tento lavy, ale točí sa tento pravý zadný, ktorý je jednotka aj na tom obrázku. Ďalej potrebujeme správny smer motorov. To neviem, či vám budem vedieť dosť uka dobre ukázať na kamere, ale tu máte motor direction, to si zapneme áno, understand the risks, vieme, vrtule sú dole a toto si zapneme individuálne. Tak, teraz keď položím myš na toto a podržím, tak sa motor začne točiť. Motor sa točí a teraz proste s prstami musíte vyskúšať, že či sa točí správnym smerom. A motor 1 sa mne točí správnym smerom, točí sa podľa toho grafu, na tom grafe to máte napísané, že sa má točiť týmto smerom a mne sa tým smerom aj točí. Ideme na motor 2. A motor 2 sa točí zle. To znamená, že máme ho označený, je žltý a dáme reverse. To je, že otočiť smer. Klik. Teraz ho zase vyskúšame, či sa točí správne. A už sa točí správne. Teraz motor 3. Motor 3 sa točí zle. Klikneme reverse. Vyskúšame, či sa točí správne. A točí sa správne. Štvorka. Motor 4 sa točí správne. Tak, teraz dáme close. A viac menej máme celý dron nastavený. V podstate si to môžeme rýchlo ešte prebehnúť, že čo všetko sme urobili, nech vám to je všetkým jasné. V setup tabe nakalibrovali sme akcelerometer, v port tabe nastavili sme, kde máme čo napajkované, takže naša DJI Vista je na UART 1, náš receiver je na UART 6. V configuration nastavili sme si, akým smerom je naša doska otočená, aby sme mali správne otočený flight controller. My sme ho mali hore nohami a 135 stupňov otočený. Potom tu máte túto configuration, ešte system configuration. Toto všetko môžete nechať tak, ako je. Keď máte F4 flight controller, tak e, si hoďte na menej ako 8000, ale my máme F7, takže ostáva 8000. E, potom sme si zmenili arming, toto sme zmenili na 180, aby sme sa mohli zapnúť dron, aj keď je e, akým smerom odtočený chceme. Tu sme nič nemenili, keď máte nejaké letky, môžete si zapnúť letky, e, keď máte e, nejaký, nejaké servo, tak viete zapnúť tu serva a rôzne veci. Keď máte GPS, tu viete nastaviť GPS. Toto GPS nemá, určite oddelene spravím video na to, ako sa nastavuje aj GPS, keď budem stavať svoj dron, lebo mám pripravený taký viac long rangeový dron, ktorý budem stavať a tam budem mať aj GPS. Tu sme potom ešte vypli toto USB a zapli tieto d Beacon. Toto určite zapnite, aby vám tie motory vedeli pískať. Ďalej, power and battery. Zmenili sme maximum cell voltage na 4,35 V, aby nám to zarátalo 6S baterku ako 6S baterku a nie ako 5S vybitu, teda nabitu. Uh, v presetoch sme si vyberali VTX preset ak máte analog vyberete si svoje VTX uh, a RC link sme si vybrali Express LRS 250 Hz lebo to je ten ktorý používam v PID tuningu keď si zapnete expert mod vidíte že tu je veľa veľa vecí na výber toho, sa nechytá, toho sme sa nechytali na začiatok nepotrebujete takéto veci meniť v rate profile settingu sme si prepli na tento Betaflight to je na vás. Ak len akurát začínate, doporučujem tento Actual Rate. Tieto sú také viacej jednoduchšie, nastaviteľné. Vidíte, že máte že na strede, aký je citlivý, aký je najrychlejšia rýchlosť a ako moc je tá krivka ostrá. A tento Beta Flight Rate je v podstate to isté, ale také viacej nečitateľné nastavenia. Ale na tie som ja zvyknutý, lebo už lietam dlho. Receiver. V receiveri sme si nastavili serial port, nastavili sme si crossfire, keď lietate LRS, preplníme si RSSI na ten správny channel, ktorý vám dáva RSSI. Dobre, tu sme skontrolovali, že či nám to správne e, sedí, tieto TAR. Základné sú A, E, T, R. E, väčšinou tieto sú správne, keď nesedia, prepnite si na iné. Keď vám ešte stále nesedia, tieto čísla viete prepisovať ručne, takže si tam viete dať, aké chcete poradie vy. Ďalej sme sa dostali do modov. V modoch sme si nastavili všetky tieto mody, ktoré potrebujeme. Potrebujeme ARM, potrebujeme PRIARM, potrebujeme BEEPER, potrebujeme FLIPOVER. Uh, to sú 4 základné, ktoré potrebujete. To znamená, že potrebujete 8 kanálový receiver aspoň. Máte 4 na ovládanie, 4 alebo teda v podstate v mojom prípade 3 ďalšie na nastavenie týchto vecí. Napríklad Crossfire má len 8 kanálov, Znamená, že by ste mali možno ešte jeden voľný. V týchto adjustments, toto si nevšímajte, v tomto som nikdy nič ja nenastavoval, nikdy na nič som nepotreboval toto. Serva, to isté, v Betaflighte serva, nepoužívajte motory. Nastavili sme si, že máme túto orientáciu motorov dovon. Viete ju aj vypnúť alebo zapnúť podľa toho, jak to máte. základy vypnutá. Keď máte dron od iFlightu napríklad, tak oni majú to takto do, do von, že sa krúťa motory. Nastavili sme si D-Shot, D-Shot sme si dali 600, 600 si nastavíme, keď máme F7 procesor, keď máme F4 procesor, D-Shot 300. Zapali sme si Bidirectional D-Shot, Bidirectional D-Shot je filtrovanie motorových vibrácií, na to potrebujete flashnutý firmware od buď najnovší BlueJay firmware alebo najnovší BLHeli S firmver ak máte BLHeli S ESC ak máte BLHeli 32 ESC tak vám to funguje rovno nemusíte nič fleshovať ďalej OSD v OSD sme si nastavili základné elementy váš silu signálu váš voltage batérie koľko miliamperov ste vylietali a koľko amperov akorát ťaháte vo VDL transmitteri to sme si už povedali to ste si nastavili v prísetoch a toto uh, v tomto tabe vám len ukazuje, že aký, uh, ako váš dron reaguje jeho gyro. Tu toto nepotrebujeme, Blackbox tiež nepotrebujeme. Toto je len keby ste mali na vašom flight controlleri buď čip na zapisovanie dát z gyra, alebo SD card slot na zapisovanie dát z gyra, to nemá tento flight controller a väčšina z flight controllerov to ani nemá. A to je všetko. Ešte sme teda použili ten Arex Range a prepísali sme náš Arex Range na 988 2011 na všetkých štyroch čaneloch. A to je všetko. Teda tento dron je plne nastavený, malo by všetko fungovať, nemusíme už nič nastavovať a teda ďakujem, že ste si toto pozreli, dúfam, že som vám pomohol, dúfam, že ste si to nastavili podľa toho a dúfam, že vám to všetko funguje. Takže majte sa, pri ďalšom videu sa vidíme, Čaute.